určite neprekonateľný na Slovensku. Takže ho veľmi pekne vás vítam a veľmi mu ďakujem, že prišiel medzi nás. Tak sa musíme dohodnúť, ako budeme, či mám ja niečo porozprávať a potom sa pýtať, alebo sa rovno pýtať. Ja som teraz absolvoval celé kolo besied a všade sú zvedaní, že ako to bolo s tým Konštantínom, respektíve Cyrilom a Metodom. Tak keď chcete, môžem vám to porozprávať, ale ja to rozprávam ako začiatky kresťanstva na Slovensku. Keď vás to zaujíma, vám to poviem. Je to aktuálne, tak asi no práve preto, že to aktuálne, však o tom hovorím. No, kresťanstvo na Slovensku sa začína už v dobe rímskej. Je to, v takom náznaku to bolo, asi ste počuli o povesti Zázračný dážď, ktorá rozpráva o tom, ako vojsko Marka Aurelia zaútočil na Kvádov, ktorí bývali v tom čase na území Veľkej Moravy. Kvádi ich obkolesili, bol to za obrovské horúčavy, Rímania sa skrýli za svoje štíty, ktorými vytvorili takú pevnosť okolo seba, ale Germáni sa neponáhľali, pretože vedeli, že v tej horúčave na tom celku to vojsko dlho nevydrží. A vtedy sa stal zázrak, z jasného neba sa naraz nazbierali mraky, začalo liať, udierali blesky, hromy a teraz tí rímski vojaci pili vodu z prílic a súčasne aj s krvou, jak sa bojovalo a boli zranení a potom tie blesky začali udierať len do Germánov, ale Rímanom sa vyhýbali a bol to skrátka zázrak. A je to povesť, ale súčasne taká veľká povesť, že všetci oficiálni rímski dejepisci ju spomínajú a dokonca aj vyšla aj minca s týmto zázračným dažďom. A teraz, v čom je kresťanstvo na Slovensku? Že prečo sa ten zázračný dážď, prečo k nemu prišiel, prečo začal takým zázračným spôsobom pršať. Tie zápisy hovoria o tom, že tam boli nejakí kňazi akejsi sekty, ale potom sa hovorí aj v druhej verzii, že tam boli naopak kresťania a že tí kresťania sa bojili, modlili k svojmu Bohu a že on ich teda takýmto zázračným spôsobom prezradil, zachránil. Ale je to celé neisté, my nevieme k tomu boju, že kde prišlo, lebo aj ďalšie krajiny si na to nárokujú, že tí kresťania či to naozaj spôsobili. Ale je to pekná povesť, ktorá je takým úvodom do toho slovenského kresťanstva, respektíve kresťanstva na Slovensku veľmi teda taká páčivá. Dnes je taká možnosť, že my môžeme tie začiatky kresťanstva hovoriť len archeologicky. Pretože písomné pramene už sa pravdepodobne nové nenajdu, ale za to archeológovia robia úplne zázraky. A povedzme, v Rakúsku a Maďarsku nemajú problém, pretože na pravom brehu Dunaja bola teda časť rímskej ríše, Panónia, kde boli celé chrámy, ktoré dnes v Lucaninách ešte existujú stále, tak je to nesporné. Ale na Slovensku sa zdalo, že nič podobného sa nenájde. A potom Veronika Placha, ktorá robila asi 30, možno aj viac rokov výskum, archeologický výskum, na Devíne, na Strednom hrade objavila pôdorys takej záhadnej stavby. Bola obdĺžnikový pôdorys, teda nebola tak, ako by sa dalo čakať, že nejaká kruhová, štvorcová, alebo neviem čo bola, jednoducho obdĺžniková. Mala úzký vchod, ktorý sa potom rozšíril, tam boli dva výklenky, stopy po stĺpoch, teda kapce i po stĺpoch, ktoré tam stáli. A tá bola taká nápadná, táto stavba, že pani doktorka Placha povedala, že toto môže byť len nejaký sakrálny cieľ, to nemôže byť iné, len nejaká kaplnka. Pravda, bolo to za toho predchádzajúceho režimu, ktorý veľmi to kresťanstvo nepropagoval, veľmi sa to veľmi ideologicky to veľmi nesedelo, tak sa o tom veľmi nehovorilo, ale ona potom skúmala tie kapsy, ktoré tam zostali po stĺpoch, čo podopierali strechu, a predstavte si, že z jednej z tých kaps vybrala si takto veľký kovový krížik, ktorý má dokonca aj 4 dierky, tak ako bol na 4 miestach priklincovaný, zrejme na ten trám, ktorého kapsu ona vyberala. A tak sa teda viac menej 100% dokázalo, že už na Devine, niekedy v 3. alebo 4. storočí, nedá sa to presne datovať, že už boli prví kresťania, ktorí, no túto rytieri nám prišli, vidíte,
ktorí začali vlastne tú éru kresťanstva na Slovensku. A potom sú veľké zmeny, nie? Potom sú stiahovanie národov, potom prichádzajú Slovania, potom prichádzajú Avari, zdá sa, že to je taká vyslovene pohanská éra. A potom došlo zase k jednomu neuveriteľnému objavu. Táto slovansko-avarská doba je charakteristická bronzovými kovaniami, ktoré sú buď to kuté alebo liaté. Sú to takto veľké, niekde väčšie, menšie tvary, ináč to neviem nazvať, ktoré sú niekedy abstraktné, štvorčeky, ornamenty, neviem čo, niekedy neuveriteľne konkrétne, nádherné, ja neviem, orol, lev, je tam napríklad lev, ktorý zabíja človeka, ide zrejme o scénu z rímskeho cirkusu, kde, ako vieme, legionári, respektíve tí zajaci museli bojovať proti dravej zveri. Je tam orol, je tam všetko možné a na jednom z týchto kovaní je neuveriteľná vec, je tam normálny klasický kresťanský kríž a nad ňom holubica, teda Duch Svätý. Tieto kovania tie slúžili na ozdobu jednak opaskov, jednak konských postrojov. Boli tam aj zvonce, tváre rôzne. Bolo to naozaj to jedno fantastické umenie, ktoré k nám prišlo, neviem, niekedy z východu a tu sa ujalo, ale dôležitá je taká vec, že kovania na opasku zdobili tento opasok a opasok bol odznakom moci. Čím mal niekto ozdobnejší, luxusnejší, krajší opasok, tým bol mocnejší. A toto je kovanie z opasku. Opasok sa nenašiel, je to pri nejakom zbere, bližšie podrobnosti sú neznáme, ale je to dôkaz o tom, že aj ľudia významní v tom čase, či už vedel alebo nevedel, v každom prípade nosil kresťanské symboly. A potom prichádza už ten slavný Pribynov kostol, kde sa píše v Redegarovej kronike, že arcibiskup Adalrám, akému si biskupovi, vysvetil na jeho panstve Nitrava kostol. To je prvá správa o kresťanstve, o kostole nad Dunajom. Prvá a najstaršia, staršia ako napríklad sú svedectvá v Čechách a samozrejme o viacej na sever ani nehovorí. Táto správa samozrejme bola veľmi, veľmi slávna. Slováci sa ňu opierali svoje historické vedomie, bola súčasne aj trošku sporná, pretože Pribina sa neskôr, keď ušiel pred Mojmírom do Rakúska dnešného, tak sa nechal v Trajsmaveri pokrstiť. On sa nemohol dvakrát nechať pokrstiť. To znamená, že keď mu arcibiskup Adalrám svetil ten kostol, musel byť ešte pohanom. Okolo toho sú samozrejme také rôzne teórie. Jedna z nich, ale veľmi pravdepodobná, hovorí, že na Pribinovom dvore boli kresťania, dokonca, že jeho manželka bola kresťanka. Nejakú manželku mať musel, pretože má pravda syna Kocela, ktorý je tiež veľmi slávny. A potom sa ten kostol začal aj hľadať. Najmä preto, že sa blížilo výročie. Tam tá správa o arcibiskupovi Adalrámovi nie je datovaná, ale podľa ciest arcibiskupa v tom čase sa zhruba dalo usúdiť, že to bolo niekedy v roku 833-834, preto sa pripravili v Nitre veľké slávnosti k tomuto výročiu. Archeológovia tam robili veľký výskum a začali skúmať najmä kostolík, románsku kaplnku, ktorá je pri tej velikánskej katedrále a potom na základe rôznych indícií dospeli k záveru, že to je tá Pribinová kaplnka. Tam už sa do toho začala miešať politika, pretože už to bolo také napätie, pravda, vtedy už ľudová strana sa tlačila do popredia, tá si zobrala patronát nad tým, katolickou cirkvou podporovaná. A vtedy archeológovia našli pod múrami toho kostola hrob. Bolo samozrejme, že ten hrob musí byť starší ako kostol, a ten hrob bol z 11. storočia. Preto archeológovia povedali, že ten kostol nemôže byť Pribinov, že ten Pribinov kostol musí byť niekde inde. A hneď sa začal aj domiešať a dedukovať, že veľkomoravské kostoly, pokiaľ aj boli, že to nemohli byť kamenné budovy, že to nemohlo byť nič významného, že to bolo postavené z dreva a z hliny a to slúžilo pár rokov a potom to zaniklo, že to vlastne ani neboli kostoly, že to bolo modlitevne. Druhá strana hovorí, arcibiskupy predsa nevysvedcoval nejakú búdu, ktorá je urobená na pol roka, tam musel byť kostol. A skrátka, takto sa to
takto sa to začalo rozvíjať, potom boli príbynovské slávnosti, kde sa odohrávali veľké škandály, politické škandály. A takto kresťanstvo už v čase prvej republiky, to prvé kresťanstvo už sa dostáva do takej politickej hry a teda je zatláčané. Ja som povedal, že už v tom predchádzajúcom režime, pravda, to kresťanstvo sa veľmi nezdôrazňovalo a víte, už to začalo fungovať aj medzi dvomi vojnami v čase prvej republiky. My máme o Pribinovi veľa aj ďalších správ, čas, keď on sa ocitol za Dunajom. Použil som schválne slovo ocitol, pretože nie je jasné, ako sa tam dostal. Pretože kroniky hovoria o tom, že ho Mojmír porazil. Že ho Mojmír porazil a porazený Pribina ušiel teda na rakúskú stranu k Frankom, rátajúc, že oni mu pomôžu, že sa znova skonsoliduje a dobije si to svoje územie nitrianske kniežatstva nazad. Lenže tam sa vyskytlo viacero listín, ktoré rozprávajú o Pribinovi a hovoria úžasné veci. Hovoria o tom, ako on zakladal kostoly, kláštory, ako im Boha to daroval. A z jednej takéto vysiacky sa zachoval aj zápis ľudí, ktorí sa účastnili tejto vysiacky. A tam je už neviem koľko, povedzme 50 mien alebo koľko. A prvé, na prvom mieste mená, všetky, ktoré sú uvedené, sú mená slovanské. Alebo by sme mohli povedať aj slovenské. Lebo to už nitrianske knižastvo, tam už potom plynule pokračoval ten vývoj až teda ako k vzniku slovenského národa, nejakému konsolidovaniu, ustanoveniu, upevneniu slovenského národa. A to je zaujímavé, pretože tam je napísané, že to je družina Pribinov. A ako mohol Pribina mať takúto velikánsku družinu, keby prehral? Preto sa historici zhodli na tom, že Pribina neprehral, že Pribina sa vyhol v rozhodujúcej bitke, že sa so svojou družinou stiahol za Dunaj a že tam sa chcel znova teda ako zapeniť a zaujímavý Frankov vrátiť nazad. A že tie slovanské mená, ktorých je aj vyše 20 alebo koľko, sú vlastne dôkazom, že on odišiel z tej Nitry aj so svojím vojskom. A samozrejme táto kapitola o tom Pribinovom radisku a o tých Pribinových kostoloch, to sa síce odohráva v dnešnom Maďarsku, ale je to jednoznačný dôkaz práve o tom, že to kresťanstvo medzi Slovákmi už sa začalo veľmi, veľmi ujímať. A potom bola druhá svetová vojna a po druhej svetovej vojne sa profesorovi Hrubému objavil jedinečný objav, keď v Starom meste na Morave objavil kamenný veľkomoravský kostolík. To bola taká senzácia, také prekvapenie, pripomínam tie diskusie o tom Pribinovi, že rok, on mi to rozprával, rok chodil a presvedčoval, že je to tak, že príďte sa pozrieť. Boli to dokonca dva kostoly, keď prvý nebol dobre postavený, porušila sa tá statika, sa zrútil a na jeho troskách postavili nový. A vtedy sa začína nová éra veľkomoravskej archeológie, ktorá stráca takú predstavu, že to obdobie Veľkej Moravy, že to sú len čerepy a polozemnice a ohniska a ja neviem, zopár hrobov žiarových, niekde zopár kostrových. A začína sa veriť, že tá Veľká Morava bola významná. V Mikulčiciach, ktorý nasledoval ďalší výskum, sa objavili neuveriteľné veci. Sa napríklad objavili hroby mužov, ktorí mali pozlatené ostrohy a ktorí mali tie opasky, čo som spovedal v tom úvode, už vyzdobené tak nádherne, mali také veľké spony, ktoré boli nárubo pozlatené, že moravskí archeológovia im začali hovoriť, že sú to korunovačné klenoty moravských kniežat. Jednoducho tá archeológia Veľkej Moravy nadobudla krídla v 60. roku, potom bola veľká výstava, ktorá putovala po Európe a to bolo ohromujúce. Tam sa našli také nádherné veci ukázané, že jednoducho každý pochopil, že to je jedna veľmi významná epocha na území bývalej Veľkej Moravy, čo bolo teda jedna nitrianske kniežatstvo a potom Morava. Ale teraz čo je zaujímavé? Tá Morava tá nebola hranicou tak, ako je dnes, že za Moravou žijú Moravania, teda Česi, a na ľavom brehu žijú Slováci. Morava v tom čase bola spojnicou. Ale nie len to. Ukázalo sa, že tie veľkolepé Mikulčice neboli postavené na pravom brehu Moravy, ako sú dnes, teda na moravskom brehu Moravy, ale že boli uprostred Moravy na ostrovoch.
že vlastne oni patrili práve tak na ľavú, nie slovenskú, ako na pravú stranu. A že, jak sa bere archeológia pozdĺž toku Moravy, že tam sa našlo toľko predmetov, ktoré sú odlišné od predmetov nitrianskeho kniežatstva, ktoré sa objavili pri výskumu Nitria a na ďalších mnohých miestach, ktoré sa ukázalo, že to obyvateľstvo Veľkej Moravy sú to vlastne Moravania, ale v zmysle rieka, nie v zmysle národ, hej, aj keď samozrejme z tých Moravanov vznikli aj tí ozajstní dnešní Moravania, Nitrania, ktorí sú to nitrianskej v tom nitrianskom kniežatstve, ale aj na druhej brehu Moravy, teda Moravania Slováci, ktorí dokonca dodávali, mali ten ľavý breh, mal väčší význam ako ten pravý, pretože napríklad v Mikulčiciach nie je nejaký kameň a pritom je tam množstvo kamenných stavieb, je tam asi 9 alebo už neviem koľko tých kostolov tam bolo objavených, to znamená, že z toho kameňa, ktorý sa vozil od Skalice zo Slovenského Brohu, sa vlastne postavili tie veľkolepé Mikulčice a aj archeologicky to zázemie, ktoré teda ako povedzme živilo to Mikulčické hradictvo tých veľmožov, to bolo tiež na Slovensku, o čom svedčí teda napríklad Mohylník, ktorý sa objavil v Skalici. A potom sa podarilo aj na Slovensku urobiť niekoľko významných objavov. Bol to predovšetkým objav Veľkomoravského kostola na Bratislavskom hrade, ktorý je tam dnes vyznačí v Podori, sa môžete si ho pozrieť, ktorý dokazuje to, že aj v Bratislave v veľkomoravských časoch bolo významné, ale naozaj významné mocenské stredisko, veľmožské stredisko, kde žil kresťan veľmož, ktorý si teda nechal postaviť veľkolepý kostol, jeho sú z neho len trosky a bol to pôvodne trojloďový veľký kostol, takže už sa hovorí potom, že to je katedra, bazilika, také niečo väčšie rozmeru. A po dlhom skúmaní sa Veronike Plachej, ktorú som spomenul na úvode, podarilo objaviť ďalší kostol na Devíne. Ten kostol sa objavoval po kúskoch. Spočiatku si mysleli, že to je rímska stavba, lebo Rímania boli na Devíne. Potom tam bola archeologická komisia, rakúsky archeológovia, ktorí tam prišli, pozreli na to a hovorili, toto není rímska stavba, to je veľkomoravská stavba, kopajte ďalej. A ona kopala do hĺbky, myslím, 4 alebo 5 metrov, kým sa im naozaj podarilo objaviť zvyšky kostola, dokonca aj s hrobmi z veľkomoravských čiast, ktorí jednoznačne ukazujú, že na Devíne bolo ďalšie veľkomoravské hradisko. A potom sa to podarilo profesorovi Rutkajovi, ktorý v Ducovom objavil ďalší rotundu veľkomoravskú, nádhernú, v ktorej sa dodnes, teda samozrejme je to len pôdorys nízky, sa dodnes konajú omše v príležitosti práve príchodu Cyrila a Metoda, alebo Konštantína a Metoda. A potom sa ukázalo, že nádherný kostol, ktorý na brehu Moravy v Kopčanoch, že je veľkomoravský. V počiatku tomu nikto nechcel veriť. Ja si pamätám, my keď sme tam nakrúcali film, tak našou odbornou poradkyňou bola pani doktorka Drahošová, riaditeľka Záhorského múzea, ktorá nám ukazovala, ako tam predtým archeológovia boli a pracovali. A jak som tam stál s tým úžasným kostolíkom za chrbte, tak som neodolal a hovorím, to je taká nádhera, ten musí byť veľkomoravský. A teraz som videl, ako ona stojí za kamerou a pýtá sa takto začalo. A hovorí, pani doktorka, čo sa stalo? Hovorí, pán doktor, keď toto bude vo filme, tak mňa tu zožerú archeológovia. Však to dokázali, že to nie je veľkomoravské. Neprešli ani 2 roky a už to bolo dokázané, že to je veľkomoravské. Našli sa veľkomoravské hroby vnútri pod podlahou tohoto kostolíka. A to je jedinečný objav aj z toho dôvodu, že ten kostol, tak ako ho v časoch Veľkej Moravy postavili, tak stojí dodnes. Tam sú minimálne zmeny. Tam sa stal nejaký zázrak, viete, že ten kostol si zachoval tú svoju pôvodnú formu a zda preto, že Kopčani pomaly ustupovali zrejme pred Moravou do kopca a ten kostol sa ostal izolovaný stane na brehu, takže aj ten náš film sa volal, že stojí kostol v šírom poli. A zmeraním sa teda ukázalo, že on vlastne priamo patrí do toho mikulčického areálu, že dnes je síce sú Mikulčice za vodou, ale v tých veľkomoravských časoch, že on bol súčasťou toho pobrežno-ostrovného systému, na ktorom spočívali Mikulčice. A potom sa podarilo v Nitrianskej Blatnici urobiť ďalší objav, keď tam je taká rotunda, ktorú skúmal znova profesor Rutka, ktorého som spomínal na Ducovom, a naraz
on sa ukázal, že ona je síce barokovo prestavaná, ale tá pôvodná stavba patrí, a dokázal to znova hrobmi, do čas Veľkej Moravy. Jeden čas ten, tá rotunda sa aj zrútila, potom ho znova obnovili, takže ona dnes má znova tú istú podobu ako v čase Veľkej Moravy, kde je pristavaná väža a taká žobračovňa, ako je. Takže naraz sa ukázalo, že to kresťanstvo na Slovensku v čase Veľkej Moravy, že malo obrovské zázemie, že tu je niekoľko kostolov, my ešte nevieme, koľko kostolov sa nájde. A teraz do toho vstúpila tá stará známa vec o príchode byzantskej misie Konštantína a Metoda. Viete, pôvodne to bolo chápané len, by som povedal, že náboženský, pretože my sme poznali ich pohyb, ich pôsobenie u nás, najmä z legendy, z panonskej legendy, ktorá rozpráva o živote na našom území. Samozrejme rozpráva spôsobom náboženského spisu, takže to je ako omodlený, tam naozaj tej realite vyhľadalo veľmi ťažko, ale je to aj niekoľko písomných správ, kroník, jedna napríklad z nich hovorí o tom, ako keď Konštantín a Metod skončili tú misiu na území Veľkej Moravy, tak sa pobrali nazad do Byzancie, prišli na hradisko Kocelovo, čo je to hradisko pri Binovo, ktoré som spomínal, ktoré Maďari vykopali, takže dnes sa tam môžete ísť prejsť a uvidíte tam pri Binov kostol, jeho palác a hroby a neviem čo všetko. Takže tam je tam dokonca aj pomník Cyrila a Metoda, tam sa zastavili a vtedy dostali správu z Konštantínopolu, že tam došlo k prevratu a že ich dobrodinec je porazený, ten, ktorý im teda pomáhal, a oni tam zostali v rozpakoch stáť, že čo majú vlastne robiť. A vtedy prišla správa z Ríma, že ich pápež k sebe pozýva, lebo oni nesli ostatky veľkého svetca. Takže prišli do Ríma, kde ich vítali s veľkou slávou, sám pápež im vyšiel v ústrety, tam boli dlho oslavovaní. Potom Konštantín sa rozhodol, on bol už starší a chorý, že už zostane v Ríme, že sa stane mníchom, prijal aj mníšske meno Cyril, takže Cyril a Metod takto aj vošli častejšie do histórie ako Konštantín a Metod. Tam potom počasne aj zomrel a tam je pochovaný. Je zaujímavé, že Konštantínov hrob, Cyrilov hrob, je vlastne jediným hrobom z čias Veľkej Moravy, o ktorom my vieme, že kto v ňom leží. Metod sa vrátil a zase sa vrátil k tomu Kocelovi, keď predtým ho zajali biskupy nemeckí, ktorí bojovali, pretože tam išlo samozrejme o to, že ktoré arcibiskupsko-bistvo komu čo patrí, a tá Veľká Morava sa teda vytiahla z tých starých vzťahov vďaka Rastislavovi, ktorý týchto dvoch ľudí pozval. A teraz sa priblížilo výročie, ktoré bolo treba osláviť, aj znova som pri tom minulom režime, ktorý to nemá rád, ale ignorovať sa to nedalo, lebo to je úžasná historická udalosť, preto sa na Velehrade, nedaleko starého mesta na Morave, kde sa našiel aj ten veľkomoravský kostol, prvý kamenný, tak sa tam urobí veľké slávnosti, kde vtedajší minister kultúry Klusák, čo bol zať prezidenta Svobodu, rečnil, a vždy, keď povedal, že Metod, tak mu tí zhromaždení ľudia zakričali, že svatý, a on povedal, Metod ani svatý, a teraz ho učili, že aby vedel, o čom vlastne hovorí. No, samozrejme, bola z toho potom strašná aféra, neviem čo, ale teda bola ďalšia poučka, že históriu naozaj nemôžu celkom bestresne meniť a deformovať. Napozne prišli do nových čias, kde je ten vedecký výskum slobodný, to sa začalo formovať, tá úloha Konštantína Metoda ako vierozvedcu sa znova vrátila. Pôvodne teda sa hovorí, že to sú vlastne literáti, že oni len písmo priniesli, potom sa teda už začalo zdôrazňovať, že vlastne doniesli písmo sväté, že to sú vlastne najstaršia z nášho územia. A oni sa stali doslova teda národnými svedcami, nielen Slovákov, ale aj Čechov, a keďže Metodových žiakov vyhnali na Balkán, tak aj Bulharov a Macedónsku sú teda veľmi uznávaní, v Kosove samozrejme, kde sú aj kláštory z ich čias. A potom sa stala zvláštna vec. V Bojnej, čo je pri Topolčanoch, v horách, poznáte to, tak tam sa odávna vedelo, že je veľkomoravské hradisko.
od dávna sa vedelo, to znamená od 19. storočia, pretože tam chodili kopať títo divokí archeológovia, vykopávali veci a predávali sa na zberateľských burzách. A bolo jasné, že to je veľká škoda, sa tá tam stráca, ale nikto sa nemal k tomu, aby tomuto zabránil. A potom sa na tejto burze objavil cestovný oltár. Je to niečo neuveriteľné, sú to štyri dosky, na ktorých sú také veľmi pozlatené reliefy anielov. Je to umelecké dielo, je to neuveriteľná záležitosť obrovskej ceny. A keď sa teda ukázalo, že toto by sa mohlo na nejakej súkromnej burze predať a že by to prípadne mohlo odísť aj do zahraničia, že to bola nenahraditeľná škoda, tak sa Národná banka dala na to peniaze a kúpili to, hoci to bolo vlastne ukradnuté, pretože tí ľudia to vykopali zlodejským spôsobom, nedovoleným, tak napriek tomu sa to kúpilo. A stalo sa to teda súčasťou jedného múzea vojny, jednak je to vystavené aj v Nitre a je to neuveriteľná záležitosť. Ja som sa rozprával so svojou ženou, ktorá robí to rytierské obdobie, je to vaše, pravda, tu je jej kniha Rytier a jeho král, ktorú Biblia slovenského stredoveku, ako hovoria šermiari a rytieri, tak ona mi povedá, že v stredoveku prenosný oltár mohol mať veľmož len s osobným súhlasom pápeža. A to je neuveriteľné, rozumiete, že v Bojnej žil človek, ktorý si mohol pýtať súhlas od pápeža, ktorý bol v Ríme, stovky a stovky kilometrov ďaleko. To svedčí o neuveriteľných súvislostiach, ktoré sa ešte ani zatiaľ neobjavili, ktoré sa určite objavia. Začalo byť isté, že v Bojnej je kostol. Nebolo možné ho nájsť, možno, že ho tento rok nájdu, ja neviem. Hľadalo sa, ešte sa nenašiel a potom sa ukázal, objavil z ničoho nič ďalší objav, neuveriteľný objav zvonu. Archeológovia, keď sa našli tie dosky, tak detektoristi, aby to bolo neutrálne, im označili miesto, kde to vybrali. Oni tam urobili veľký archeologický výskum a naozaj tam našli zlomky z toho oltára, ktorý samozrejme bol veľmi, veľmi poškodený. Ale tento zvon sa objavil od uzberateľa, ktorý ani nevie, ako presne, kto ho našiel, neviem čo, len toto vedel, že to je z Bojnej. A ten zvon, my sme o ňom nakrútili aj film s mojim synom, aj sa to volá, že zvon, to je jednoducho niečo neuveriteľné, tam na tom zvone možno zvoniť. V Bojnej nahrali tento zvuk, idete tam do múzea, tam tie zvony zvonia, jeho kopiu toho zvona si môžete pozrieť. A teraz, čo je neuveriteľné, ja som vám povedal, že ten oltár, že na to mohol vystaviť súhlas, dať súhlas ten pápež, ale ten zvon, to je, sú len dva kusy na európskom kontinente, vo Vatikáne a v Bojnej, v dedinke uprostred hôr. Rozumiete, to znova naznačuje, že tu sa diali neuveriteľné veci, ale potom ešte tieto zvony sú v Európe, nie sú na kontinente, ale sú v Írsku a tam sú ich desiatky. A z Írska prišla na územie Veľkej Moravy, možno ešte o niečo skôr, takzvaná íroškótska misia, íroškótski mnísi. Vo Veľkej Británii sa totiž udržalo kresťanstva aj v období toho úpadku, v čase sťahovania národov a v tých zložitých časoch, ktoré nasledovali, pretože tam v tej izolácii Írska na tých ostrovoch, kde teda ako sa ťažko niečo rozkazovalo, určovalo, tamto kresťanstvo pretrvávalo a keď potom spevnil, tak niekedy v 7. storočí, možno niečo skôr, možno niečo neskôr, nevie sa to celkom presne, prišli do Európy íroškótski mnísi, vlastne pustovníci, ktorí šírili kresťanstvo. A teraz je zaujímavé to, že sa ukázalo na základe tzv. Sinajských zlomkov, ktoré sa našli v kláštore na Sinaji, že to sú vlastne poznámky tieho viery, ktorí mali prísť medzi Slovanov a že to je znova to písmo preložené do slovanského, slovenského, slovenského, neviem ako to nazvať, jazyka. Že jednoducho vlastne ešte pred Konštantínom a Metodom sem prišli vierozvedci, ktorí pokrstili časť toho obyvateľstva, ktorí dokonca priniesli aj to písmo. A predsa nedošlo k nejakému prehodnoteniu. Nikto to nepochopil ako niečo, že čo by bolo proti Konštantínovi a Metodovi. Naopak. A teraz tu by som ja odbočil, ako ste si všimli, mňa hrozne vábi, aby som
aby som tú minulosť kombinoval so súčasnosťou. Povedal som vám niekoľko archeológov, pretože aj to je úžasné poučné, viete, ako sa ten vývoj, ako sa ten názor vyvíjal, ako rástla tá vedomosť, ako pribúdali stále nové veci. A teraz ja by som sa chcel vrátiť do 19. storočia, keď panovala filozofia, môžeme to nazvať tak, takzvaného historizmu. Filozofia, ktorá vyšla s tvrdením, že len ten, kto má minulosť, má aj prítomnosť a budúcnosť. Len ten, kto má slávnu minulosť, môže mať aj slávnu prítomnosť a perspektívnu budúcnosť. Máme na Slovensku úžasný pomník tejto v úvodzovkách, tejto teórie, a to sú bojnice, kde gróf Palfi prestaval stredoveký hrad na jeden romantický zámok, ktorý je poskladaný z francúzskych zámkov, z Anielského hradu vo Vatikáne, ja neviem, Lednice v Čechách. Tam sú také prvky z rôznych teda iných slávnych romantických stavieb, z ktorých vybudoval ten nádherný zámok, ktorý snad väčšina aj pozná, a ktorý on staval k oslave svojho rodu, Palfiovského rodu. Sprievodkyne tam rozprávajú o tom, že akože on sa zalúbil do nejaké francúzskej komtesy, ona povedala, že príde za ním, ale musí jej postaviť hrad, ale teda ten hrad postavil, ale komtesa ho nechal, a on tam preto Trňovú kolnu na najvýznamnejšiu väžu nechal vyhotoviť. Nie je to pravda. Grof Palfi vybudoval pomník Palfiovcom, slávnemu rodu. Je to, plné to bolo starožitnosti a exponátov. A hlavným exponátom mala byť jeho hrob, čo sa vlastne naplnila, to je pravda, aj až dodnes, lebo tá hrobka je tam. Medzi tým všetky tie starožitosti, alebo z väčšej časti zmizli, pretože potomkovia neboli takí veľkorysí ako grof Palfi, ktorý v tom svojom pozostalosti napísal, teda v testamente napísal, že tam musí byť múzeum prístupné všetkým a jednoduchým ľuďom, nielen odborníkom a šlachticom. Tie zámky majú byť aj na iných miestach, tie múzea majú byť aj na iných miestach, tí dedici nesúhlasili, to obrovské bohatstvo, ktoré bolo v bojniciach, ale inde z časti rozkradli, to sa už nikdy nevie, ale z časti rozviezli na aukcie, napríklad bojnice, sú 4 vagóny starožitnosti, a dochádzalo k takým komickým okolnostiam, že tam v jednej sále sú postavené 2 obrovské nádherné sochy sediacich starozákonných prorokov, a o kus ďalej bol štíhla krásna soška Merkúra, a v tých posledných fázach tam postavili preto múr, kde dali niekoľko dverí, a keď potom to rabovali tí dediči, tak čo prešlo cez dvere, to odjedli, čo neprešlo, zostalo tam. Takže dnes sa dodnes môžete pozrieť na tie sediace sochy, ktoré zachránilo len to, že boli príliš veľké, že sa nezmestili do dverí. Merkúr, ktorý bol štíhly a vysoký, ten prešiel, a ten Boh vie, kde je. Lebo to je najhoršie, že tie pamiatky sa zo značnej časti niekde stratili. Ale čo je najhoršie na tejto filozofii historizmu, je to, že sa to začalo vzťahovať nielen na šlachtické rody, nielen na slávne mená, ale že sa to začalo vzťahovať aj na národy. A tedy vznikla teória o tzv. Historických národoch. Ešte ja, keď som chodil na gymnázium, tak sme sa učili, že historické národy, to boli dejiny Československa, ktorý sme sa učili dejepis, a tam bolo, že v prvej časti boli akože historické národy, a potom boli dejiny Slovenska. Nebolo tam napísané, že Slováci nie sú historický názov, ale logicky to bolo. A docent Radkoš, ktorý bol veľkým odporcom vtedy a historikom, významným historikom a veľmi nepríjemným človekom, jedovatým, tak tento to nazval presne zmysle svojej povahy, že to je appendixová história, teda história slepého čreva, že vlastne tie slovenské dejiny, že to je nikam nič nevedúceho. A pravda, už za tej povojnovej republiky už to nebolo nebezpečné, lebo Slováci boli dávno sformovaní do národa, ich veda sformovala, kultúra, umenie, všetko už bolo. Ale v 19. storočí, keď Slováci bojovali o výbory maďarizácie, o prežitie, to bolo veľmi významné, a vtedy sa zrodil národo-obrodenecký dejepis. A tento dejepis vychádzal zo známych historických správ, z kroník a písomnosti, dokumentov, prílegy, ktoré boli známe, uverejnené, ja neviem, v maďarských súpisoch,
Sasinek vydal niektoré zo Slovákov ako jediný. Česi už vydali velikánsky archív. Na základe toho sformovali svoj dejepis, kde práve Konštantín a Metod boli stĺpmi, pretože slovenskí národovci prišli s jednou veľmi sympatickou koncepciou historickou, na rozdiel iný od iných národov, ktoré sa chvália svojim herojským obdobím. Hej, to sú Gréci, to je dobitie Troje. Viete, že z pevniny prišla jedna banda, ktorá zničila jedno kvitnúce nádherné mesto, čo stihli, vyvraždili, iba Enéva sa jeho rodina ušli a ešte zo pár ľudí. A Gréci, to je herojské obdobie, héros rovná sa hrdina, hrdinské obdobie. Ale to majú aj Francúzi, to majú aj Maďari, Honfoglala, hej. Aj Česi sú strašne pyšní na to, jak husiti prišli až k Valtu, hej. Jednoducho všetky národy sa chvália tým, že akí sú úžasní bojovníci, a Slovenci i Slováci svoj depis postavili na vierozvescoch, postavili na niečom ušlachtilecom, na kresťanstve, na viere. Ba nielen to, oni prišli aj s tzv. Hosťovskou teóriou, ktorá hovorí o tom, že keď sem prišli starí Maďari, že vlastne Slováci alebo predkovia Slovákov ich privítali, že ich prijali medzi seba, že to je že pohostinní ich prijali, a teda, že sa účastnili, čo už je dnes úplne nepochybné, aj na budovaní Uhorského kráľovstva. A teraz už toto moje rozprávanie sa chýli do finále. Ja si totiž myslím, že viete, tak ako je úžasný ten veľkomoravský diepis, ale ako je úžasný aj stredoveký diepis. Ja tu mám knihu Kostnickú kroniku, v ktorej sa píše v 15. storočí o Slovákoch, ktorí boli súčasťou delegácie kráľa a cisára Žigmunda na koncile v Kostnici. Sa spomínajú, že títo, tam sa píše Slovania, že títo Slovania prišli z územia medzi Moravou a Váhom. To znamená vlastne z územia niekdejšieho nitrianského kniežatstva. Tam sa spomínajú aj mesta, je tam asi 12 miest, viem, že je tam Holíč a Trenčín a Bratislava, neviem, tam je to všetko je písané. Viete, že vlastne ten slovenský depis je v súčasnosti úžasný v ktoromkoľvek období, aj v tomto rytierskom, vidí teda Stibor zo Stiboric ako jeden z najväčších hrdinov, môžeme to pokojne nazvať, toho 14. a 15. storočia. A v takejto významnej pozícii je obdobie národného obrodenia. Na začiatku, keď sa tvoril slovenský dejepis, tak napríklad Julius Botta napísal Dejiny Slovákov, ktoré skončili pádom Veľkej Moravy a začínali sa, tuším, Fandlim alebo Bernolákom v tomto období, keď ho povedal, že dejiny národa, to je vlastne, keď si je národ vedomý toho, že je národom. Nie, že tam niečo v prostredku. On musí vedieť, že to je národ. A to bolo za Veľkej Moravy a to bolo v období národného obrodenia. V prostredku nebolo nič, iba niekedy sa tam objavil Matúšťák Trenčiansky s neudržateľnou predstavou, že on bol teda pánom Tatiera Váhu, že sa tak dokonca písal, nikdy sa tak nepodpísal, a že teda ide o slovenského kráľa, a že tam je zase len kúsok slovenských dejín, to napríklad aj Jonáš Záborský a ďalší teda hovorili, že v bitke pri Lozanovciach vlastne prehrali Slováci ako domáci proti tým talianským votrelcom. Ale tak či tak, je toto národné obrodenie aj s tým diepisom, ktorý už je prekonaný a ktorý niekde je, povedzme, aj naivný a komický, ale v každom prípade je to jedna hrdinská epocha ľudí, ktorí vedeli, že ten národ tu je a usilovali sa mu pomôcť tým spôsobom, ako vládali. A tak sa teda vlastne Konštantína Metod, ktorého si pripomíname, výročie príchodu ich misie, sa stávajú historickou postavou vlastne v celom období slovenských národných dejín, a myslím si, že je teda veľmi správne, a v tento rok ich toľko pripomíname, tak ak aj ja cestujem s nimi po Slovensku a rozprávam. Takže vám ďakujem za pozornosť.